Dámy a páni, vítajte u Maiden Magicu 6. Oh shit, čo som to urobil? Ha, chcel dať lietanie, ale sa mi to nepodarilo. Aspoň som vám ukázal moje nové kúzlo z popelnení. Môžeme ho ísť vyskúšať, aj keď... Workini žerie strašne veľa many. A ideme na to. Teraz môžeme vidieť, koľko majú nepriatelia zdravia. Dole tu vidíte zdraví 21, tak na tohto borcu. Ha, 50 bodov, tovariš, to neprežil. Overkill. Tak každopádne, ešte skôr, než pôjdeme do prvého nepovinného dungeonu v Kickspear, tak ešte si im dať, idem pohľadať mistra tela a mistra vody. Mistr vody je myslím, že v miste a mistr tela je v Striebornej zátoke, tak tam skúsim ísť čo najrychlejšie. Neviem, či mám ísť skôr do Striebornej zátoky a odtiaľ potom by som išiel do mistu. Alebo opačne, neviem, bojím sa. Skúsim, že kam táto loď pôjde. No. Každopádne ideme najskôr do Striebornej zátoky, potom do mistu. Kúpil som si pár kúziel nových. Tieto borkyni som kúpil. Oslabenie mysli, psychický šok. Najviac som toho kúpil mojej magičke. Keď som kúpil ohni z popelnení, ohnivý prout. Potom som kúpil vo vode ledový úder, kyselinový vír. A som kúpil nejaké kamenné kúzla. Aj keď tie veci nebudem až tak používať, aj tak som ich kúpil. Chcem sa pozrieť, či toto náhodou netestuje na míst. To vozidelko. Nice, dobre, tak sa idem vycvičiť. Čo dneska pondelok, takže pondelok tam chodí. Idem rýchlo si dať mistra telo. Budem potrebovať. Aj keď už som veľa prachov minul na... Veľa prachov som minul už na kúzla, ktoré som pokupoval. Tak ideme do mistu, rovno odtiaľto. Borky nedám mistra magie vody, aspoň si potom budem môcť očarovať zbranie. Tu je aj vzduchu. Tu vzduchu, ohne a vody. A kameňa. Mistr kameňa. Mistr kameňa je, myslím, že buď v Striebornej, asi v Striebornej zátoke. Tak, odtiaľto sa dá ísť len loďou, zátoka Pašeraku. Ja som chcel ísť do Ironfistu, ale pôjdeme do zátoky Pašeraku, keď už, ale budeme sa musieť aj tak preletieť. Tak, netrvalo to až tak dlho, 5 minút. A už máme pekného mistra. Magii tela, to som potreboval, takže teraz budem môcť oveľa lepšie liečiť, uzdravovať moc. To kúzlo bude platiť na celú skupinu. To je výborné. Pridá nám to, čo som potreboval. To sú tiež rýchlo spôsoby na celú skupinu, takže... To je super a teraz si už budem dávať s týmito dvoma mojimi kamarátkami, tejto budem maxovať bielu magiu a tejto čiernu, keďže tam sú najsilnejšie kúzla. Oveľa lepšie vlastne dračí dech a potom je tu ešte jedno, tam mi nepodarilo kúpiť. Tak je možné, že odtiaľ to môžeme ísť hneď do Kickspear, idem to vyskúšať, ale myslím, že nie, tam bude voda, takže najskôr slobodný prístav.
osmojskú bránu použiť, ale neviem ju používať moc. By som sa ešte niekde ocitol a by to bolo v prdeli. Niekde mimo. Tak, myslím, že dneska začneme v Agarovej, alebo v Agarovom laboratóriu. Ten dungeon vyčistíme ako prvý. Ešte tu hľadám krčmu. No a potom by sme sa pustili do toho ďalšieho dungeonu. Á, tak krčmu nájdem aj tam, v Kickspear. Nie, mraz je má vrchovina, takže budem musieť ísť takto ešte. Aby sme sa dostali tam, kde sme nechceli. To je tiež asi nejaký dungeon, neviem, či som tu bol, už si nepamätám presne. Musím sa tam pozrieť. Tam nie síce. Výborne, kobry. Kobry. Neviem, či som tam bol, naozaj neviem. Blackshear. Nechcem ísť do Blackshearu. Ja chcem ísť do... Kickspearu. Výborne. Tak. Agarové laboratórium je sem. Ja idem ešte sa nažrať. Pretože mám naozaj malo... Malo jedla, ešte mám s paladinom nové kuzlo vzkříšení. Toto nám oživí mŕtvého. Keď je mŕtvý, a toto nám oživí... Borca bez tela. Už mám mistra, takže... Nie sa čoho bať. Tak. Kickspear je hrad uvnitř sopky. Tento chce, aby sme mu donesli nejaké vajce, alebo čo. Do toho sa neskôr pustíme, keďže tam nájdeme... Myslím, že aj ďalší nejaký... Delta alebo Gamma. Tento pamäťový kryštál. Alebo Epsilon alebo aký. Nechcem trepať blbosti. Dobre, ideme na to, uložíme si to. A ideme do Agarovej laboratórie, alebo Agarovho laboratória. A zdar, puste, ideme ho navštíviť, kamaráta. Tak. Oh shit. Oni vidráček, tí sú slabí. Tí majú dokonca menej než títo golemovia. No výborne. Minotauri majú 269. Tiež nič moc, to v pohode. Pohodičke. Tak, Agarová laboratoř. Táto laboratoř byla svietkem nespočetných strašlivých pokusov. Jej vzdálenosť od civilizácie byla vybrána jak pro bezpečnosť, tak kvôli utajení. Výborne. Teším sa. No tak toto bude obrovský dungeon. A ideme na to už, ideme na to. Oh, Agaroví miláčci, čo som tu našiel. Jaj. Diamant, jasne. V tomto lustri bude pár diamantov. Nejakú rýchlo kapu, nie? Koľko majú života? 79. No. Agarová ohavnosť moc ťažká nie je. Strieľajú kuzlákov starí balovci.
Čo to tu počujem zač? O. O. Haha, šilené oko. No. Ja z tohto cítim nejakú pastu, že sa tam prepadneme alebo niečo. No, tak nie. Tak Boris sa tam zasekol. Ale toto tu je niečo také, že sa to tu otvorí, takže... Možno sa to tu otvorí nejako. Aha. Aha. Jaj. A ja do prdele. Čaute hoši, ale toto nie. Toto nie. Toto naozaj. Akože skutočne. Fú. To akože naozaj nehoší. Ha! Idem sa aspoň pozrieť, či tu niečo je. Za čo to stojí, nejaký plášť tu bol. To už súdne hodné. Musím skúsim očarovať nejaký predmet. Dvojnásobné zranenie proti drakom, výborne. Takže tu ide. Takže tu nejdem. Pretože oka neznášam, takže tu nejdem iba pre nejaký jeden plaštík. Kašlem na to. Takže aj ťažšie nepriateľia tu budú. Nie len títo borci. Agarovi mazličci. Ja by som to mohol preskočiť. Nie. Sakra, kam sa to prepadám? Tento dungeon bude plný pasci. Dám si inferno asi. Takže v tomto dungeone môžeme len získať nejaké dobré predmetíky. Skúšenostné body za nepriateľov. Nemáme tu žiadny quest robiť. I čo si zač? Asi len nejaká socha. Tak, keďže tu nie sú oka, a vlastne to máme, takže netreba dávať. A tu sú zase oka, sakra. Zase tam je jeden predmet. Kvôli tomu jednomu predmetu tam naozaj nejdem. Možno na konci, keď u ťa to budem zdráť, tak to vyberiem, ale teraz ešte nie. Myslím, že na konci niekde tu by mal byť šialený lich. Lič, ktorý má na svedomí tieto všetky hnusné monštra. Ďalší výťah. Potom si dám padaní pežičko. Dám pežičko a tam skočím. Alebo teraz tam už môžem skočiť. Môžem to uložiť. No čo som teda nechcel. Ideme na to. Pic. Oh shit. Kde si veľko, chlapče? Koľko má vlastne života? 280. Nemá veľa.
Borci sú trošku vyúkaní, idem ich uliečiť. Ešte majú nejaké poškodené veci určite, no jasné. Good as new. I really wish I could help. Fixed. Pozri, či sa dá dostať hore. Ale vypadá to, že nie. Každopádne myslím, že môžeme použiť mestskú bránu alebo niečo také, nejaké také kúzlo, dostať sa späť. Tradičným spôsobom. To bude pasca, zase najasné pastička. Táto moja burkyňa by mala byť odolná proti šelenstvu. Jedna z výhod. Garrett a nič tam nie je, sakra. Tak, burkyňa, teraz budem mať čo robiť. Preto nemám rád tých hrdinov. Teda, tie príšery, tie oka, nerad proti ním bojujem, pretože dávajú rôzne takéto veci, poškodzujú predmety, dávajú šialenstvo. Kto to má stále odstraňovať? Počujem tu nejakú lávu alebo niečo. What the fuck? Odtiaľ to som prišiel? Počkať. Mne sa nezdá, že by som odtiaľ to prišiel. Ha! Výborne. No dobre. Tu by som išiel len pre tú truhličku, takže ideme na to. Idem tu len pre tú truhličku, nič viac, nejdem ich tam killiť. No, nejak som to prežil. Myslím, že musím ísť zase späť. A takto nejako sa dostanem zase na začiatok. Čo je divné, ale tak čo už. Tak, sejmi strach. A myslím, že sa potom vychrápem. Strane šílenství, to si dám do rýchleho. To bude časté. Tak oni sú len unavení, to mi nevadí, sa môžem vychrápať z toho. Aha.
Yes. I have no idea. Prečítame si aspoň stránku z Agarova denníku, ktorú sme získali. Sakra, ja snad stratil pamäťový krystál v Kixpear, když sme prchali pred Minotauri. Nikdy nekryžuj cestu Bíkovi. Miel som tušiť, že citová nestálosť lidi a neuvalateľná povaha Bíku mohu vyústiť v naprostou katastrofu. Budu sa musieť vydať do hradu pro krystál, ale nejdřív budu musieť sehnať nejaké stvúry, aby mi pomohli dostať sa přes Minotauri. Abych mohol vytvořiť nieco ako letajúce magické oko. Tak to je jeho výtvor. Hnusné lietajúce magické oko. Takže môžeme jemu ďakovať. Že je také hnusné. Každopádne v tom dopise nám borec povedal, že jeden z pamäťových kryštálov takýchto je v hradu Kixpear, čo je v tejto oblasti plnej minotaurov a ďalších blbostí. Tam sa dostaneme neskôr. Až po dlhšom čase. Bude to tam veľmi tuhé. Každopádne ideme sa vychrápať. Tak a pokračujeme. Dúfam, že tu ešte niečo ostalo a sú tu ešte nejaké smery, ktorými som sa nevydal. Vlastne ja som tu hneď skočil, jak taký blbec. Aj tu to budú zase tie oka, to nechcem. Tak potom tam ešte skočím raz, ešte raz tam skočím. Nie, nie. Dobre, neskápali sme. Prekvapujúco. Mám pežičko. Výborné. Tak, tam nič nie je. Tam sú len oka. Aj nejaký jeden predmet. Zase spadneme. Tak, to by bol asi celý dungeon. Toto. To bude celý dungeon. Som teda sklamaný. Nemusíme vlastne ísť ani dole, takže. Takže to bola Agarova laboratóriu, či ak to mám povedať. Teraz ideme tu. Tuto niekde. Do tejto oblasti, toto je hrad Kixpear. Ktorý je plný nepriateľov. Chcem sa trošku vychrápať tuto niekde. Niečo videl. A koľko ich tu je. Borcu. Tak a v ďalšej časti sa sem pozrieme. Do tohto dungeonu. Zatiaľ idem len sem. Pomaličky to ukončím. Dneska to bola kratšia časť. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. A ďalšia časť Maiden Magica 6. Hľadám nejaký dobrý safe spot, napríklad sem. Tak a uvidíme sa pri ďalšej časti. Pôjdeme do Cave of the Dragon Riders. Tam budú rytiži žadu smrti a výrmovia, takže myslím, že tam dostaneme veľmi, veľmi pekné predmety a ďalšie veci, takže čaute u ďalšej časti.